Bajky o sexe? Nie to. Kto napísal Ezopové bajky? Básnik? Ale ako sa volal? Ezopot. To musel byť mobilný básnik, nie? Ezopot. Ezopot. Izotop možno. Izotop. Možno. Dobre, tak Martin Dejdar opäť boduje. Jedna správna odpoveď ho posúva do vedenia 2-1 momentálne. Martin aj vyberá, kto bol najlepší v tomto kole, koho budeme Nemusíš rekapitulovať. Nie. Pán číslo 3. Pán číslo 3, čiže Mária Terézia. Mária Terézia, naprosto. Ešte do školy som chodil. Dobre, tak máme, bravo. Jožko! A môžeme rovno s chuťou vbehnúť na ďalšiu otázku. Páni, čo poviete? Skús nám ju odprezentovať, junior. V televízii Československej bežal taký seriál Mach A. Mach A. Macha? A Mach A a čo? Mach, ale spadlo ti to. Takže chceme vedieť, ako sa volala tá druhá z dvojice, Mach a Šebestová. No. Máťo Mňahončák, opäť je rád na tebe, aby si určil, aby si zvolil číslom. Ja pokračujem v dvojke. Áno. Tvoj neutíchajúci optimizmus. Dvojka je dobrá. Ako zo školy. 2. No. Ja zůstanu u jedničky. Správna odpoveď už teda zaznela, kúzelné slúchadlo Mach a Šebestová. Poďme do ulic. V československej televízii bežal seriál Mach a... Ja je Pata Mat. V československej televízii bežal seriál Mach a... Mach. No Mach a kto? Ešte. Snehulienka, ne? A Snehulienka? Áno, Mach a Snehulienka. V československej televízii bežal seriál Mach a... A Pat, ne? Mach a Pat, alebo čo, ako? Mach. A čo? Alebo kto? Mach, neviem. Šerezáde. Alebo čo? Kto? Šerezáde. Alebo čo? Čiže Mach a... Šerezáde. Alebo čo? V československej televízii bežal seriál Mach a... Šubertová. Šebestová. Tak ktorá? Šubert bol športovec. Tak potom tú Šebestovú dajme. V československej televízii bežal seriál Mach a... Mach a... Nejaká ženská môže byť, nie? Mach a... Nepisová asi. Aká? Nepisová? Nepisová? Áno. O čom to bolo? To bol nejaký kriminálny seriál, myslím. V československej televízii bežal seriál Mach a... Šebestová. V československej televízii bežal seriál Mach a... Mach. A Pach. A Pach? Českú televíziu. Mach a Pach. A ten Pach asi trochu smrdel, nie? Neviem, ale určite to bolo toto. O čom to bolo Mach a Pach? O prírode. No, Mach je v prírode, o prírode to bolo. V prírode. O českej prírode. Boli tam výrazné momenty, určite budeš čo vyberať. A už teraz vieme, že vyberať najväčšiu halu z tohto kola bude Martin Mňahončák, pretože uspel. A zároveň vyrovnáva 2-2 aktuálne. Martin, skúsi niečo vybrať? Myslím, že trojka, áno. Áno, dobre. Máme zaznamenané. Dneskáme trojke. Chlapci, semafor do ruky. Áno, semafor pri... Tak. A teraz to bude intuícia pre teba, Martin, teda, aby sme... Martin, takto vás máme rozdelených. Otázka bude veľmi jednoduchá. Je pravda, že najväčší kompliment dostal Martin od svojho brata? No, to môžeš len typovať, samozrejme. Po dnešku bych řekl, že
Ta dáma to bylo, takový kompliment si myslím nedostal, ale... Viacnásobne áno. Tak ja říkám, že ne. Ja musím dať, že áno, ale musím to aj vysvetliť, lebo nie je kompliment ako kompliment, totiž to nepoznáte môjho mladšieho brata. On bol kedysi, teraz už nie, ale kedysi to bol najflegmatickejší človek na svete. Tomu, keď sa čokoľvek stalo, ten akože... nezáujem, keď napríklad raz večer prišiel neskoro domov, celá rodina sme boli hore, mal málo rokov, neskoro prišiel domov, mama mu začala nadávať, on po chvíľu povedal, že mami, prosím ťa, daj mi tú facku, nech môžem ísť spať. A odišiel a my sme ostali s pocitom nezadosťučinenia, že to snáď. Tak tento človek, hrali sme v Nitrianskom divadle, teda hosťovali sme tam predstavením Bál, kde ja som hral Bála, 2-hodinové predstavenie bez pauzy. Už keď som si predstavil, že na také predstavenie zavolám svojho brata, už poprvé nevydrží 2 hodiny v divadle, neverím tomu. A po predstavení sme sa dohodli, že sa stretneme pri zadnom chode a bolo mi jasné, že nepovie ani slovo o predstavení, nič. Prišiel som dozadu, teda vyšiel som z divadla, on tam stál, čakal som, že tak ideme na pivo a brat tak na mňa pozerá a hovorí, že však ty si normálny herec. Potom bolo to, že ideme na to pivo, ale... Ako je to s breptami? Lebo toto je ďalšia otázka. Či Martin... Otázka. Martin je povestný v divadle a vôbec na placi medzi svojimi kolegami, že on nikdy nebrptne, ako sa správne po slovensky hovorí. Áno alebo nie? No tak v tom případě musím říct, že si myslím, že áno. Že nebrepnem? No, že brepneš. No brepnem, samozrejme, brepnem, určite brepnem, všetci brepcú, breptajú, nech sa páči. Áno, áno. To je, a ty však určite máš milión takýchto príhod, ako prebrepnutie sa. Jedno je také maximálne, ktoré som ja bohužiaľ nezažil, ale tradovala sa v Olomouckom divadle jedna pani, ktorá už je na dôchodku, mala takéto klasické, myslím, že to nebude musieť dopovedať, čo spravila, keď bola veta, že nebudem tady ohřívať studenou pizzu. Ale ona to doviedla do ad absurda, lebo na javisku povedala presne to, že nebudem tady ohřívať studenou. Zamyslela sa nad tým, že asi niečo jej nesedelo, zopakovala to slovo ešte raz, zase sa zamyslela, potom to zase povedala, no ale veď a až na 3-krát jej to došlo, čo spravila, tak vyleteli oči, ona zdrhla z javiska a bol koniec. V našich profesiách herci, my ako moderátori, je samozrejme veľmi veľa prebrepnutí, takých nejakých zakopnutí jazykových, ale krásne sú tie, ktoré dajú naozaj iný význam. To je úžasné, lebo také tie obyčajné, takých je veľa, človek nepočíta ani nepamätá. Máš ty niečo takú pamätnú vec? Keď som bol prvák, mali sme takú prvú hosťovačku na doskách Národného divadla, vytrasený strašným spôsobom. Mali sme tam dokonca prváci, sme tam hosťovali, ale také tie maličké postavičky, pani prišlo psaní a tak. A mali sme tam takú šialenú vetu, ktorá znie: vznešený imperátor Marcius Verus mladší prináša mocnému imperátorovi prejav úcty a list od miestodržiteľa Marcia Vera z Kapadócie. Kasia ako cisára už uznal Egypt a Sýria. Ulpiovi Marcelovi zveril sýrske légie, Vára vymenoval za prefekta Pretória a Moderáta za prefekta Ríma. Toto. Ježiš. Šialená vec. V tejto úlohe tohto posla a ďalších, čo sme tam hrávali, som sa ja striedal so svojím spolužiakom, ktorý túto šialenosť povedal, aj keď sa triasol, povedal to bez problémov, na čo pán Haverl mu hovorí: vidím posol, že si unavený po ceste, chod si odpočinúť. A pozdrav je: na rozkaz mocný imperátor, na čo on zabudol. Tak on namiesto na rozkaz mocný imperátor nevedel pozdraviť, tak dovidenia! Ave Cezar. Ja mám takú skúsenosť, že boli sme, ale to už nikdy nerobím v zahraničí, boli sme s kamarátom ďaleko, boli sme v Nepále, na letisku v Katmandu sedíme a išla taká baba a ja hovorím: kokos, taká dosť je škaredá, nie? A ona sa otočí a hovorí: kľúci, tak idete do hor? Martin, vieš čo, a keďže síce sme zistili, že sa aj trošku poznáte a že možno aj ste sa nejakým spôsobom míňali, ale tie otázky vzájomne o vás, je to problematickejšie ako pri iných dvojiciach, ktoré sa poznajú, ale predsa len opýtam sa už bez toho, aby sme používali tieto terčíky. Je pravdou, že si pôvodne nechcel byť hercom a stal si sa ním viac menej kvôli stávke, po česky sásce? Mám čakať na odpoveď? Nie, nečakaj na odpoveď. Je to pravda, samozrejme. Ja som z inžinierskej rodiny.
My sme vlastne otec, mama a 4 súrodenci, všetci vlastne 5 sú inžinieri a ja som jediný magor umenia. Teda magor artista, lebo máme titul, že MGR Art, voláme to magor artista. Tak chvála Bohu, preto ako... Inak by to bolo o tom, že voláme si inžinierov sem. No, ale takí inžinieri, to ti je dobrá vec. Moja žena je inžinierka. No. Má techniku. Má techniku. Ale moja žena je úžasná, lebo ona ma dostala absolútne na začiatku vzťahu, lebo ona mi dala takú základnú asi otázku, ktorá sa dáva hercom, že ty sa vieš rozplakať? Akože len tak? A ja, že no viem. A ona, tak sa rozplač. A vtedy ako súťaživý človek, samozrejme, jasne rozplačem, tak som sa rozplakal a ona, odteraz ti už neverím. Chvála Bohu. No. Ako v Čechách, tak aj na Slovensku už pre tých hercov naozaj tých príležitostí je čoraz viac, tak ako nebolo. Ono sa v podstate tesne po revolúcii to bolo také úplne šialené, naozaj len tí prominentní sa dostávali k nejakým úlohám, k nejakým príležitostiam v televízii a tak ďalej. Vtedy sa hovorilo, že aký je rozdiel medzi pizzou a slovenským hercom, že pizza dokáže nasýtiť 4-člennú rodinu. Ja som poznal akorát také tie české, že aký je rozdiel medzi Brnem a jogurtem. Že v jogurtu je aspoň nejaká kultúra. A to musíš poznať. Jasne. Tiež historka, ktorú som ja osobne nezažil, ale v Opavskom divadle mali premiéru nejakého predstavenia a teraz mladý aktor čerstvo príušivší, ako to je? Prídivší, aby som bol použivší prechodník, do Opavského divadla dostal hlavnú postavu, mladý chalan. A teraz mali tú premiéru a bol tam taký bard toho divadla, ktorý v tom predstavení mal takú fakt, že postavičku na 2 výstupy. A teraz títo dvaja po premiére, ten mladý s tým bardom, išli si kúpiť do stánku cigarety. Najprv samozrejme ten bard a tá pani, ktorá ho poznala, samozrejme mu hovorí, pane, ja vás videla v tom predstavení, vy ste bol tak úžasný, to bolo tak skvělý. A ten mladý sa vzadu tak naparuje, že teraz príde on na to, tak tam prišiel a pani, biežte sa na to podívať, moc hezké predstavenie. Toto bolí. To bolí. Ja asi najbrutálnejšiu vec, ktorú som počul, že sa vraj stala, nechcel by som to v živote zažiť, v Prahe predstavenie, asi už 1/3 predstavenia odohratá a v tej 1/3 prichádza prvýkrát jedna herečka, svoj prvý výstup. Tá vyjde na javisko a v hľadisku v strede sa postavil pán a vykríkol, že tá v tom hraje taky! A odišiel. Já jsem slyšel zase od kolegů taky jako historku, a myslím, že to bylo taky v Národním divadle, jak samozřejmě jezdí ty svozy a dřív jezdili... Ja prvý čas som nepovedal, že to bolo v Národnom. Tak tohle prý bylo v Národním divadle a jezdili různé družstva a JZD a tyhle ty prostě Eroha, svozy autobusů a hráli taky nějakou hru, která byla ve verších. A ta hra začala asi po 3 minutách, se do toho ticha ze 3. řady ozval jaký jadrný hlas chlapík a ten řekl jenom, no a teď jak odsaď. Páni, dáme opäť trošku súťaživý moment. Ja idem k tabuli. A ja idem zase opäť čítať otázku. Na čo slúžil v minulosti, na prepravu čoho slúžil v minulosti akvadukt? 1. Zůstávám u 1. Akvadukt za 1. No. 0. Martin dá 0. 0. Wow. Aj taká je možnosť, nie je to problém. Už to máme zaevidované, ako to dopadlo v uliciach, dozvieme sa, ale ešte predtým samozrejme potrebujeme aj správnu odpoveď. Junior, Hio do davu. V momente, kedy sme položili otázku, obecenstvo bolo ako v úli, začalo šumieť, čo. Tak skúsme správnu odpoveď. Voda. Voda? Všetci sú ticho, nie sú si istí. Čo? Si istá? Sa tam prepravovala voda v tom. V akvadukte? No jasné. Kto mi to pokazil? Je to správna odpoveď. Koľko nových priateľstiev, Junior. Je ti čo závidieť. Poďme do ulic s touto otázkou. Na prepravu čoho slúžil v minulosti akvadukt?
No to ja nevím, ja do kostela nechodím a jak to vypadá, to nemám povedať. Na prepravu čoho slúžil v minulosti akvadukt? Na popravu? Prepravu. Prepravu? To je nejaká loď, niečo také, nejaký tá kompa, alebo niečo také. Akvadukt, voda, z vodu, akvadukt. Nejaká vodná šmykačka, alebo daco také. Čo prepravuje? Na prepravu čoho slúži? Akvadukt. Jandel krásny, a to nepohodlivé schody. Na prepravu čoho slúžil v minulosti akvadukt? Akvadukt to je most, podľa mňa. No a na prepravu, akvadukt, alebo by to mohlo byť akvadukt. Alebo voda po ňom tiekla, to je tie vyhlbenie. Akože, myslím, že v starom Ríme mali už také spravené, ako to miesto, no vodu si tam dopravovali. To bolo z kameňa vytesané, také. Na prepravu čoho slúžil v minulosti akvadukt? Čo sa tam prevážalo? To v ktorom roku bolo asi? Prepravovali drogy určite a také veci. Cez akvadukt? Áno. Ako? Aby policajti nechytili. Cez tú vodu, cez loďou. A čo to je ten akvadukt? No čo to je akvadukt? Akva. Čo je akva? Akvárium, tak som vedel, ale... No, akvárium? Asi. Tak na prepravu čoho slúžil akvadukt? Akvária prevážal. Hej? Odkiaľ kam? Prevážal. No, tam, kde sa vyrábali, tak ich prevážal po obchodoch potom. Na prepravu čoho slúžil v minulosti akvadukt? To neviem, čo. Akvadukt. Akvadukt. Ja neviem, asi čarovali, čári, mári, akvadukt. Akvadukt, Tito, Fitorito. Pozrieme sa, ako to dopadlo. Celkom jasne, jedna správna odpoveď rozhodla o tom, že ďalší bod pre Martina Dejdara. A nie je to naozaj žiadna zložitá matematika vyhodnotiť, že Martin Dejdar o bod o prsia vyhráva pred Martinom Nehančákom. Chlapci, blahoželáme. Martine, ešte jedna úloha, vybrať do hitparády najväčších halúzí potrebujeme jednu vec. Ja bych vybral toho posledního pána. Sedmička. Martinovi odozdáme cenu, je to taká čapica pre dvoch. Je to čiapka pre dvoch. Toho si cením. Kdo ji věnoval? To ber od nás, to príjmi od nás ako darček. Čiapka pre dvoch. Vyrábali doma po nociach. A zrkadlo pre tých, čo sa na seba neradi pozerajú, je pre Martina. Áno. Sľubujem, že toto jediné budem používať. Nedám. No a pozri sa, ja sa chopím svojho mikrofónu externého, aby som mohol opäť zavítať medzi divákov. O tom, ktorá halúz bude najväčšia, rozhodnú diváci, ktorí sú tu, ale odmeňovať budeme aj vás, všetko po poriadku. Teraz prehľad najväčších halúzí. Ako dlho trvá gravidita u ženy a ako dlho u muža? No akože ja mám dobrú ženu, takže viem, čo to je gravidita. Že no... Ako kedy. Záleží od žien. Niektoré môže mať 5 dní. 5 čo? 5 dní. 5 dní? Áno, 5 dní. Graviditu? Graviditu. A niektoré môžu mať aj 3 dní. A u muža. Však muž nemá menštruáciu. Ale graviditu či má? Ča, to není ono. To je ono, ne? Však gravidita to je tak, že tá menštruácia. Prečo to voláme gravidita? Ja neviem, však ono sa to tak volá.
Čiže keď príde manželka za vami a povie, že je gravidná, tak čo? Áno, tak pošleme do obchodu, nech si kúpi tie olviesky. Dokončte príslovie, s jedlom rastie. No, chudá si, čo by s ním rástlo, nie? Dám si niečo a potom už zase mi mám vakčú chuť, tak zase si musím niečo dať, napchávam sa, potom som tlstá, jak on je, Megero. Kto napísal Ezopové bajky? Ezopové bajky? Tá Maria Terezia, nie? Či neviem to ona? Dobre. Ezopové bajky kto napísal? Hej, Maria! Maria Terezia napísala. Napísala bajky? Áno, však aj do školy píše doteraz. Či ešte žije ona? Maria Terezia žije? Hej. Kde? Tak kde tu, na Slovensku, nie? V československej televízii bežal seriál Mach a... A Pat. Ne? Mach a Pat, alebo čo, ako? Mach. Mach a čo? Alebo kto? Mach, neviem. Čerezády. Alebo čo? Čo? Čerezády. Alebo čo? Čiže Mach a... Čerezády. Alebo čo? Na prepravu čoho slúžil v minulosti akvadukt? To neviem, čo je. Akvadukt. Akvadukt? Akvadukt? Ja neviem, asi čarovali čári, mári, akvadukt. Videli ste to všetko pekne pokope a teraz už je na našich divákoch, respektíve, ak sa pozerám do publika diváčka, aby rozhodli, ktorá halus bude dominovať v dnešnom vydaní relácie. Nikto nie je dokonalý. Dámy, tak poďme pekne z kraja. Skúsme číslo. 3. Číslo 3. Číslo 2. Číslo 2. Pomôžte mi trošku. Číslo 2. Dvojka má teda 2. Tá pani, tá, čo tlstla Megero. Áno, Megero. Napriek tomu, že vedela správnu odpoveď, zaklincovala to naozaj Číslo originálne. 2. Číslo 2, takže máme to treko, ako sa hovorí. Ďakujeme pekne. Máme to aj pretože platí jednoznačné pravidlo. Ktorá nominovaná halus dostane 3 hlasy tu od nás, divákov v štúdiu. Tá sa dostáva na absolútny vrchol. Inak ale, aby sme nezabudli. Madam, ak ste sa spoznali, tak sa nám ozvite. Nie je to také zložité v grafike. Uvidíte určite na svojej televíznej obrazovke aj adresu, akým spôsobom sa nám prihlásiť, akým spôsobom sa s nami skontaktovať. A má to svoj zmysel. Prečo? Pretože vyhrávate 111 eur, tak sa ozvite, ak máte chuť. Počkať, ale to ani zďaleka nie je všetko, pretože ďalších 111 eur máme pripravených pre jedného z našich divákov, pre jedného z vás, ktorí ste nám poslali otázku. Tá bola samozrejme použitá a zakomponovaná do scenára dnešnej relácie. Ďalších 111 eur prvé daroval Martin Dejdar, teraz Martin Mľahončák daruje do Starej Ľubovne. Štefan Ľaž je ten, ktorý získava 111 eur za to, že nám poslal tip na otázku. Posielajte aj naďalej. Ďakujeme za vaše tipy a samozrejme ďakujeme aj za vašu priazeň. Prihlásime sa opäť o týždeň. Teraz ešte, ale dovolte, aby sme sa rozlúčili aj s našimi naozaj excelentnými hostiami. Výborní ste boli. Páni Martin Dejdar a Martin Mľahončák, poďte medzi nás trošku dopredu. Nech si vás užívajú aj diváci.